Ahoj, tak mám tu tento krásny model topánok DD Step na podrážke 0,49. 0,49 podrážka. Z vrchu vyzerá takto. Má taký výrazný, taký teniskovitý akoby charakter vďaka podrážke. A takto ešte ukážem zadnú časť. Topánky nie sú vhodné pre deti s príliš úzkými členkami, nedá sa to úplne poriadne dotiahnuť okolo členkov, takže skôr normálne až širšie členky. Vpredu klasicky je podrážka veľmi mäkúnka ohybná. Vzadu je spevnená päta, takisto pod pätou je topánočka spevnená. 0,49 je takto výrazne pretiahnutá cez prsty dieťaťa a konkrétne u tohto modelu tento rok výrobca použil na podrážku materiál, takže budete mať o tom aj informáciu tuto na kartičkách, ktoré vám prídu k topánočkám. Takže takto. Topánky sú celokožené, odolné voči vlhkosti. Doporučujeme samozrejme aj impregnovať, pokiaľ bude vonku pršať. Je to potrebné. Zapínajú sa na dva suché zipsy. Jeden, druhý je taký prekladací. Viete to trošku dotiahnuť okolo toho členku, ale ako som už spomínala, skôr teda pre deti s normálnymi členkami, nie príliš úzkými. Okolo členkov je vymekčenie. Vo vnútri je stielka, tá je vyberateľná. Má taký vaničkovitý tvar. Na povrchu stielky je vrstvička kože, tá má zhruba milimeter. Inak tá stielka je z takého veľmi príjemného mäkučkého materiálu. Naozaj ten došľab je taký veľmi príjemný. Takže sú naozaj parádne tieto topánky.